Dobrá správa pre všetkých. V Metropole Východu sme okrem Fashion Café objavili ďalšiu záležitosť, kvôli ktorej sa oplatí do Košíc prísť. Navštívila ju aj naša moderátorka Maja Zelinová a bola úplne nadšená. Legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up. Klinika Envy pôsobí v Košiciach od roku 2008 a špecializuje sa na anti-aging medicínu, korektívnu medicínu a všeobecnú dermatológiu. Náš tím pozostáva zo školných kozmetičiek, špecializovaných sestier a troch lekárov, pričom dvaja sa venujú korektívnej dermatológii a jeden plastickej chirurgii. The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up. Anti-aging medicíny sa zaoberáme odstraňovaním a prevenciou starnutia. V rámci korektívnej dermatológie zasa odstraňovaním následkov rôznych pourazových stavov, popálení nových stavov, prípadne vrodených vývojových chýb. Na našej klinike využívame najmodernejšiu prístrojovú techniku, ktorá vo svete patrí k absolútnej špičke. Sú to napríklad klasické IPL stroj, CO2, frakčný laser, ďalej sú to prístroje so zameraním na mezoterapiu. Momentálne našou novinkou je injektor, Vital injektor, ktorým sa vykonáva tzv. Prístrojová mezoterapia. Tento prístroj bol prvýkrát predstavený tohto roku na Svetovom kongrese v Monaku. The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get. Okrem starostlivosti o tvár sa naša klinika zaoberá aj starostlivosťou o telo. K dispozícii máme množstvo prístrojov, ako je napríklad kryolipolíza, ultrazvuková kavitácia a iné prístroje, ktoré slúžia na remodeláciu a spevnenie rôznych častí tela. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. O našich kvalitách svedčí množstvo nielen slovenských, ale aj zahraničných klientov, ktorých počet stále narastá.